máme takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, aj kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Pekný deň. Ak ste prednedávnom sledovali nový diel Na nervy, ktorý je psychologický podcast, tak určite viete, že sme nadviazali spoluprácu s platformou K sebe. A minulým hosťom bol Martin Takáč, ktorý je ním aj v súčasnosti. Pekný deň. Pekný deň prajem. Je to teda psychológ, s ktorým sa budeme v dnešnom dieli rozprávať na tému autizmu. Hneď teda prvá otázka, aké má znaky? Hovorí sa často o takzvanej autistickej triáde. To znamená, že naozaj tam sa prejavujú problémy v tej sociálnej interakcii a pri tej sociálnej komunikácii a takisto aj v komunikácii verbálnej aj neverbálnej. No a zároveň sú tam problémy aj v správaní. Čiže často tam nastupuje také stereotypné správanie, možno rigidné, repetitívne správanie. Čo sa týka tej sociálnej interakcie a komunikácie, tak často tam býva problém chápať emócie iných ľudí, ale aj svoje a adekvátne ich možno vyjadriť, adekvátne im porozumieť a na základe toho aj nejako konať. No a pokiaľ ide o tú komunikáciu, tak často tam býva naozaj v tom detskom veku a v tom rannom vývine oneskorenie reči. Niekedy aj tá reč úplne absentuje. Čiže a niekedy sú také fázy, že sa aj objaví na chvíľu a potom sa znovu ten rečový vývin zastaví, je potrebné ho potom znovu naštartovať. No a často býva súčasťou aj nejaký kognitívny deficit. Je to tým pádom vrodená, dedičná, prípadne vlastnosť? Áno, pri autizme hovoríme o vrodenej poruche. Dedičnosť hrá významnú rolu a veľmi významnú rolu hrá hlavne tá mutácia génov, ktoré sú dedičné. Čiže preto sa hovorí aj o tom, že s vekom stúpa riziko, že sa rodičom narodí dieťa s autizmom zhruba tak cca 0,5 až 1%, po 40-ke to zvykne stúpať práve kvôli množstvu nahromadených mutácií, ktoré si počas života zbierame. Dnes už vieme povedať, že existuje viacero trsov génov, ktoré môžu byť za autizmus zodpovedné, ale do hry ešte je potrebné, aby vstúpila aj nejaká tá génová mutácia, ktorú spravidla získávame z prostredia vplyvom nejakých environmentálnych faktorov. Vy ste spomínali teda, ľudia nemajú až takéto emočné spektrum rozšírené ako v úvodzovkách bežní jedinci. Oni vedia o sebe, že sú autisti? Skvelá otázka. Mnohí, áno, mnohí prichádzajú možno v tom pubertálnom alebo v tom aj dospelom veku s tým, že majú podozrenie, že čosi nie je v poriadku s nimi a teraz hľadajú sa a samozrejme napadne im, že aj ten autizmus, že by prichádzal do úvahy. Niekedy sa stáva, že sa to aj potvrdí. Častejšie skôr nie, lebo sú to skôr možno, že dôsledky nejakého úzkostnejšieho osobného ladenia. Ale niekedy áno, niekedy to ten človek tuší a potom je veľmi nápomocné, keď sa o tom dozvie. Pretože keď ja naozaj zistím, čo mi je, tak už potom viem, čo si mám hľadať. Už mám odpovede na otázky a ten samotný fakt je veľmi pomáhajúci. Máme my vôbec štatistiky, koľko ľudí je napríklad v slovenskom prípade svetom v autistickom spektre a prípadne stúpa ich počet? Máme. Veľmi dobrú robotu odvádza Akademické centrum výskumu autizmu tu v Bratislave. Tak oni majú dosť aj presné štatistiky. Odhadujú ten počet ľudí s autizmom na Slovensku na cca 50 tisíc. Celosvetovo ide o populáciu od 0,5 až po 2%. Aké sú najčastejšie mýty o autizme? Sú vôbec nejaké?
Áno, samozrejme, autizmus je opradený množstvom mýtov, možno aby som tak zo pár len vypichol, lebo je to naozaj aj komplikovaná diagnóza, aj sa s ním spájajú kadejaké dezinformácie a treba naozaj sa pozrieť na to, čo hovorí veda. Čiže možno taký mimoriadne rozšírený mýtus, ktorý tu bol v minulosti a možno aj COVID tomu trošku napomohol, bol ten, že očkovanie spôsobuje autizmus. Mm-hmm. Tak to musím hneď tak okamžite zaknihovať, ako už veľakrát aj bolo zaknihované, že to v žiadnom prípade nie je pravda. Čiže je to vrodené, nemôžem to získať. Je to, nedá sa to získať, je to vrodené. Tam je len ten možno problém, taká tá náhoda toho, že tie vnímané prejavy, symptómy autizmu, ktoré sa objavia, tak sú zhruba možno okolo toho roku alebo okolo toho veku, kedy dieťa získava tie očkovania, ktoré boli s týmto asociované. Metaanalýzy, množstvo výskumov, žiadne dôkazy. Alebo tak, žiadne dôkazy, dokonca aj štúdie financované hnutím proti očkovaniu, tak ukázali, že nie, že skrátka tam neexistuje žiadna súvislosť. Čiže tento mýtus, dúfam, že môžeme považovať už za vyvrátený. Ja sa však nečudujem mnohým rodičom, ktorí tomuto mýtu možno aj podľahli, aj tomu veria, aj uvažujú, či by to nemohla byť pravda, pretože keď sa narodí dieťa s autizmom, tak rodič vždy hľadá odpovede na otázku, že prečo. Hľadá, že kto za to, alebo čo za to môže. Takže je to obzvlášť náročné, pretože my nevieme presne povedať, kto alebo čo za to môže. Čo vieme povedať je, že to určite nie je vina rodiča. To treba tak aj rovno povedať. Nie je to vina očkovania, ale v žiadnom prípade ani vina rodiča. Čo však ale potom ďalej robiť, ak sa toto potvrdí, že mám autizmus, respektíve moje dieťa ho má? Tak závisí samozrejme od toho, aký závažný je ten autizmus. Nejaká tá úvodná diagnostika prebieha v centrách, alebo prebiehala v centrách špeciálneho prevedského poradenstva. Pred 2 rokmi prebehla reforma poradenského systému. To znamená, že dnes už existujú len súkromné centra špeciálneho prevedského poradenstva. A taký ten prvotný kontakt, takéto prvotné centrum, kedy sa človek dostane na takú úvodnú možno diagnostiku, ale potom neskôr aj kompletnú diagnostiku autizmu, je to centrum poradenstva a prevencie. To býva v každom okresnom meste, čiže tam sú tí psychológovia, ktorí otestujú dieťa alebo teda klienta. A potom sú to vlastne podklady pre ďalšiu diagnostiku. Ak je to centrum dobre vybavené, tak má takzvanú diagnostiku alebo také formuláre ADOS alebo ADIR. ADOS to je taká naozaj diagnostika, v ktorej školí aj ACVA centrum, Akademické centrum výskumu autizmu. A veľmi dobrú robotu robia na východnom Slovensku. V Prešove existuje na Vodárenskej naozaj špecializované centrum pre autistov, kde vykonávajú aj túto diagnostiku. Takže, ale tú diagnostiku robia aj v samotnom akademickom centre tu v Bratislave. Ešte sa robí na jednom alebo dvoch miestach na Slovensku. Čiže tie čakacie doby na diagnostiku sú aj mimoriadne dlhé. Teda ak rodič uvažuje o tom, že buď rodič, alebo klient samotný uvažuje o tom, že jeho dieťa, alebo on sám môže mať diagnózu autizmu, tak nech sa objedná čím skôr, pretože tie čakacie lehoty, keďže odborníkov málo, naozaj sú dlhé. Napríklad rok, alebo aj viac? Môže to byť rok. Skôr sa pohybujú tak okolo od pol roka do roka. Uh-huh. No a potom nastupuje taká tá, taký ten proces toho, že čo ďalej. Čiže podľa veku dieťaťa zisťuje sa, že v čom všetkom, lebo každé dieťa s autizmom, každý klient s autizmom je mimoriadne individuálny. Čiže nedá sa, a ja tak nerad hovorím úplne paušálne, že autisti, a tak možno aj rád by som tu povedal, že veľmi také korektné oslovenie je, že ľudia s autizmom, alebo deti s autizmom, alebo klienti s autizmom, pacienti s autizmom. Lebo autista, to je znova také škatuľkovanie, že každý máme pod tým pojmom nejakú inú predstavu. Teraz nie je to úplne korektné každého do tej jednej predstavy možno zaradiť, pretože tie prejavy sú mimoriadne variabilné. No a podľa tých prejavov potom nastupuje ďalší proces. Z pravidla u malých detí, ktoré majú do 6 rokov, tak tam je súčasťou toho procesu aj to predĺžovanie materskej dovolenky a potom nejaké možno príspevky na opatrovanie podľa závažnosti od tých 6 rokov veku dieťaťa, hľadanie vhodnej škôlky, vhodnej základnej školy, neskôr strednej, vysokej školy a potom ten proces zaradenia sa do zamestnania. No,
Celé to musí byť sprevádzané podporou takého multidisciplinárneho tímu. To znamená, že tú diagnózu síce urobí psychológ v tom špecializovanom centre, respektíve klinický psychológ v ambulancii, ak má k dispozícii ADOS alebo ADIR. Ale ďalší krok je ten, že tú diagnostiku musí potvrdiť psychiater. Čiže bez toho sa to nezaobíde. Podľa legislatívy naozaj aj je to tak, že je to diagnóza v medzinárodnej klasifikácii chorôb, teda musí ju potvrdiť lekár. Tým je psychiater. No a potom nastupuje ďalší proces práce s ďalšími odborníkmi, s logopédom z pravidla, pretože tam mimoriadne často býva narušená komunikačná schopnosť a podobne aj so špeciálnym pedagógom, pretože často sa objavujú problémy pri učení. A samozrejme aj podpora psychológa, pretože potom sú na mieste rôzne druhy terapií, ktoré môžu fungovať pri rôznych konkrétnych problémoch, ktoré klienti s autizmom prežívajú. Koľko minút, možno hodín trvá tá samotná diagnostika a čo sa tam skúma reálne? Diagnostika sa robí vo viacerých stretnutiach. Tam naozaj sa skúma komplexný obraz dieťaťa. Všetky tie aj rysy, aj vlastnosti, aj schopnosti. Nejde to bez odobratia anamnézy, čiže tej histórie rodiny. Nejde to bez komunikácie s rodičmi, čiže tých sedení je viacero. Samotná administrácia diagnostiky sa vie, alebo je možné ju vykonať počas dvoch stretnutí, ale sú potrebné ďalšie informácie, ďalší kontext, aby tá celková diagnóza bola určená. Takže je potrebné viacero stretnutí. Určite na tú diagnostiku minimálne dve stretnutia. Ten autizmus ste spomínali, že má široké spektrum, tým pádom tí ľudia sa dajú rozdeliť, že a toto je len malý autista a toto už je totálny Asperger. Alebo ako to funguje? Ja sa tak teším, že to aj tak vnímate, že to aj povedali, takže totálny autista Asperger. Naozaj je to na tej škále veľmi také rôznorodé a variabilné a je dobre hovoriť o autistickom spektre a o klientoch na autistickom spektre alebo o klientoch na spektre. Možno k tomu je dobrý aj ten seriál, hlavne tá prvá séria Love on Spectrum, ktorú možno, že môžete nájsť na streamovacích službách, tak tam veľmi pekne ukazuje, na akom spektre to môže byť, aj keď je pravda, že v tom samotnom seriáli sú ľudia skôr na tom funkčnejšom, v tej funkčnejšej časti spektra. Čiže my často tak hovorovo vravíme, že o formách autistu, ktoré umožňujú lepšiu funkčnosť v reálnom svete klientom, ktorí majú ten autizmus. No za také najzávažnejšie možno považovať určenie diagnózy detského autizmu. Tam naozaj, keď odborník určí túto diagnózu, tak tam sa dá predpokladať výrazné oslabenie vo všetkých troch oblastiach, v sociálnej interakcii, v komunikácii, aj v správaní, spojené navyše veľmi často aj s tým rozumovým deficitom. Takže to býva veľmi náročná diagnóza pre celú rodinu. Dá sa to reálne aspoň trochu liečiť? Obmedziť tie príznaky? To je presne to, čo robíme, keď pracujeme s klientmi s autizmom, že snažíme sa zacieliť na jednotlivé príznaky. A veľmi dôležitá je aj tá rodinná terapia alebo minimálne spolupráca s rodinou. Pretože ak je v rodine dieťa s autizmom, tak to samozrejme ovplyvňuje celý ten rodinný systém. Takže tam je veľmi dôležitá podpora a priestor pre jednotlivých členov rodiny, ako to oni majú, ako to prežívajú, rovnako ako pre samotného klienta s autizmom. A teda rodinná terapia je výborný spôsob, ako pracovať s rodinou, kde sa nachádza klient s autizmom. No a na jednotlivé symptómy existujú rôzne druhy terapii. Medzi také najúčinnejšie patrí aplikovaná behaviorálna terapia, alebo ABA, ktorá vychádza z kognitívno-behaviorálneho prístupu alebo z behaviorálneho prístupu, teda je zameraná na tie jednotlivé symptómy. Čiže postupne sa zadávajú niektoré ciele, čo chceme s klientom dosiahnuť a pomocou postupných krokov sa k tomu približujeme. Čo súčasťou sú naozaj také praktické pomôcky ako postupy činnosti na stene, na chladničke, alebo priame príkazy, priame také inštrukcie napísané v diare, v notese, alebo rôzne vysvetlenia, definície, postupy, čo mám kedy robiť a ako. Mám to niekde napísané, nakreslené, ukážem, naučím to toho klienta, on potom si to osvojuje. Súčasťou sú
súčasťou sú aj nejaké naozaj odmeny, ktoré sú dôležité v tom procese, aby sa udržala tá motivácia, aby sa vytvárala príjemná asociácia s novým učením. To je... Čiže ich dokážeme motivovať určitým spôsobom, hej? Že majú napríklad vnútornú potrebu držať nejakú hračku alebo konkrétny predmet, možno farbu, a tá ich motivuje, stimuluje robiť nejakú činnosť, ktorá je pre nás bežná, ale pre nich je to niečo špecifické, špeciálne. Áno, to je taká aj veľká úloha možno na tých prvých stretnutiach s klientom zistiť, čo je pre neho motivujúce, čo je to, čo on možno uprednostňuje, a niekedy to ani sám nevie, obzvlášť pokiaľ ide o deti, ktoré sú pod 5 rokov veku, možno v tých včasných centrách intervenčných, tak tam naozaj je to veľmi také dôležité zistiť, čo to dieťa baví, čo má rado a čo by ho mohlo namotivovať k ďalšiemu rozvoju alebo k ďalšej práci. Vy ste spomínali rodinné terapie. Potrebuje tým pádom psychologickú pomoc aj mama, otec? Lebo pre mňa je nepredstaviteľné, hoci ešte som sa nestala mamou, že by ma vlastný syn alebo dcera nechcela objať, lebo by to bolo pre ňu niečo veľmi zvláštne, nemotivujúce, alebo akože absolútne by nemal tú vnútornú potrebu v sebe urobiť tento akt lásky, nazvime to. Presne tak, to sú veľmi bolestivé veci, naozaj zraňujúce, ktoré komplikujú potom aj tú starostlivosť. Naozaj u matky aj u otca sa stretávajú rôzne emočné ambivalencie. Naozaj je treba možno aj tu na tomto mieste povedať, že je aj prirodzené, že sa často aj na to dieťa hnevajú, aj tak vnútorne. Aj riešia vlastné sklamania, nenaplnené očakávania vzhľadom na svoje predstavy o budúcnosti a o živote s dieťaťom, o tom, čo všetko možno zvládne, čo bude robiť, aké bude a ako bude prejavovať tie city, lebo áno, potrebujeme mať emočnú spätnú väzbu. A pre matku samozrejme, že je to mimoriadne aj zraňujúce, a tieto veci treba postupne ošetrovať aj v tej terapii alebo teda na tých sedeniach so psychológom. Je to mimoriadne dôležité, pretože výskumy ukazujú, že obzvlášť matky majú významne zníženú kvalitu života, pokiaľ sa starajú o dieťa s autizmom. Čiže tam naozaj treba podchytiť a podporiť všetky tie silné stránky a rozvíjať možno aj tie aj slabé stránky alebo tie slabé miesta, ktoré matka cíti, že má a že existujú. Vy ste spomínali, že existuje teda viacero druhov autizmu. Je tým pádom aj viacero terapií? A keď nestačí jedna, alebo zistíme ako psychológovia, že nestačí teda len jedna verzia, tak potrebujeme vyskúšať ďalšiu do praxe? Áno, to sa stáva, že niekedy nefunguje jedna vec, ale možno nie ani tak skôr terapia ako celok, ale skôr možno jednotlivá technika nefunguje. Napríklad môžem zistiť v snu zelene, to je taká tá multisenzorická miestnosť, ktorá sa často používa pri sedeniach s klientmi s autizmom. Je to miestnosť, kde si viete úplne regulovať všetky zmyslové podnety, svetlo, hluk, teplo, tlak, nejaké vibrácie a všetky tieto veci, a dá sa to naladiť presne na tú nôtu, ktorá klientovi vyhovuje, respektíve ktorá ho možno trošku vyzýva k zvládnutiu nejakých vecí, ktoré predtým nemal v obľube. No a tam vieme zistiť, že napríklad nefunguje taká intenzita svetla, ale funguje iná. Nefunguje tento zvuk, ale funguje táto vibrácia. Čiže skôr je to o tom hľadaní a o tom nastavovaní. Celkovo dá sa dosť dobre spoľahnúť, že napríklad tá aplikovaná behaviorálna analýza, tá ABA, alebo program TEACH fungujú spoľahlivo. Je to však často na tej kreativite toho psychologa alebo toho špeciálneho pedagoga, toho samotného odborného pracovníka a aj rodiny, že aké techniky, aké rôzne zručnosti a aké možno nástroje, materiály bude používať pri práci s klientom alebo s dieťaťom. Čiže vyskúšam, uvidím, pokus omyl niekedy. Áno, často sa to tak deje, pretože tá variabilita je mimoriadne rôzna. Naozaj, ak si vezmeme klienta s detským autizmom, ktorý často trpí aj teda tým rozumovým deficitom, a tá komunikácia je mimoriadne náročná, často je, možná iba neverbálne. A keď si potom na tom možno opačnom konci toho spektra vezmeme vysokofunkčného klienta s Aspergerovým syndrómom, ktorý naozaj je možno aj vysoko inteligentný a zvláda množstvo činností, to tak je ten prístup potrebný aplikovať diametrálne odlišne. Naozaj iné sú tie výzvy, iné sú tie techniky a iná je celková práca. Čo potrebujú ľudia s autistickým spektrom? Majú aj oni nejaké špeciálne potreby, aby sa cítili komfortne v živote?
Je to, ten termín špeciálne potreby je mimoriadne aj vhodne použitý, pretože často sa to robí aj na školách, alebo teda škola v spolupráci s Centrom poradenstva a prevencie vytvorí tzv. Individuálny vzdelávací plán pre dieťa, pre žiaka s autizmom a tam sú zohľadnené všetky presne tie individuálne potreby, ktoré tento klient má. Čiže v tom sa objavuje tá špecifickosť, možno tá špeciálnosť tých potreb, ktoré dieťa s autizmom, klient s autizmom, žiak s autizmom zažíva. No a je to mimoriadne potrebné takto individuálne nastaviť a potom individuálne nastavovať aj tie výzvy, ktoré ten klient, žiak potrebuje prekonávať a podporovať ho v tom. Čiže pre niekoho naozaj môže byť, že vydržať 10 minút na vyučovaní je výzva. Mm-hmm. A pre niekoho môže byť výzvou, že áno, naučiť sa klásť otázky spolužiakom. Napríklad. Čiže tie výzvy bývajú veľmi, veľmi rôzne a závisí veľmi na tých schopnostiach. Možno aj správne otázky? Dokážu autisti prekvapiť svojimi otázkami? Možno nevhodným, že si neuvedomujú tú správnu situáciu, kedy čo použiť? Býva to tak, obzvlášť u klientov s Aspergerovým syndromom, kedy naozaj je tam veľká túžba po komunikácii, po takom prijatí a po sociálnom kontakte, lebo to je možno ďalší taký aj mýtus o klientoch s autizmom, že oni sa vyhýbajú sociálnemu kontaktu. Nie, oni naozaj sú radi medzi ľuďmi, len možno nevedia ten spôsob, ako s ľuďmi komunikovať, ako k ním pristúpiť. Nemajú na to schopnosti, zručnosti, nevedia, možno nemajú tú emočnú kapacitu, ktorú môžeme často postupne aj vybudovať. No a taký klient, keď príde do spoločnosti, tak často položí nevhodnú otázku, lebo nevie, čo má urobiť, akú otázku má položiť a je to vlastne v tom vyjadrená taká tá jeho túžba po kontakte. Takže to je vlastne ďalšia vec, ktorá sa často rieši na sedeniach, že nátvy komunikácie. Čiže aj to sa riešilo, lebo ja som si predstavila v tejto chvíli Sheldona Coopera z Teórie veľkého tresku, teda známy to americký seriál, ktorý bol taký prototyp možno autistu. Je to veľmi dobrý príklad naozaj toho, ako niekedy klienti s autizmom alebo ľudia s Aspergerovým syndromom utiekajú sa k veciam, ktoré majú veľmi jasné pravidla. Lebo tá sociálna interakcia, medziľudská komunikácia, emočné cítenie a prežívanie nemá úplne jasné pravidlá. Nedá sa tam naozaj obrátiť na tie veci ako v matematike. Takže je to bezpečnejšie prostredie často pre týchto ľudí a preto možno, že vzniká aj taký ďalší mýtus o takej genialite klientov s autizmom. Že často to nie je ani tak genialita, ale skôr naozaj nachádzanie bezpečného prostredia v tom, že ja tie pravidlá poznám, viem sa ich naučiť a je to pre mňa oveľa jednoduchšie ako učiť sa pravidlá sociálneho kontaktu a nejakej empatie a nejakého emočného prežívania, čo vlastne nie sú úplne jasné pravidlá, sú veľmi vágne, situácia od situácie sa líši, kdežto nejaký fyzikálny zákon je stále platný, stále rovnaký. No, čiže, ale samozrejme je množstvo klientov, ktoré majú aj to nadanie, pretože tam nie je to tak, že by nutne klient s autizmom musel trpieť rozumovým zaostávaním. Naopak, klienti s Aspergerovým syndromom často majú nadanie aj v rôznych konkrétnych oblastiach. Čiže môžu mať vysoké IQ, ale možno nižšie EQ, ale ktoré sa dá určitým spôsobom naučiť, hoci by to mali len ako také guidelisty. Guidelisty sú mimoriadne vhodné slovo na označenie toho, čo sa vlastne deje aj na tých sedeniach a čo sa vlastne klienti učia. Naozaj, ak sú možno, že na tej strane spektra, ktoré im umožňuje fungovať aj tak naozaj sociálne medzi ľuďmi, tak sa učíme konkrétne postupy, konkrétne vety a konkrétne komunikačné zručnosti. Sheldon Cooper mal ale na konci toho seriálu funkčný vzťah. Dokážu mať aj takíto ľudia reálne manželstvo, život, deti a fungovať, začleniť sa do spoločnosti, mať aj dobrú prácu? Jednoznačne áno. Je to tak. Klient s autizmom nie je v tomto limitovaný, že by nemohol. Sú klienti, ktorí veľmi dobre fungujú. V manželstve, v práci majú na to vybudované mechanizmy, naučia sa to robiť. Obzvlášť naozaj u klientov, ktorí vynikajú takou vyššou inteligenciou, vyšším rozumovým nadaním, tak oni sa vedia naučiť množstvo vecí. To mi aj potom vravia na sedeniach, že ja to viem, ja som sa to naučil. Ja to tak skrátka mám naučené, ja to tak robím. Takže naozaj oni to vedia v tom manželstve sa naučiť, keď to možno aj necítia, tak si to vedia takto zobrať.
kognitívne. No ale je pravda, že tie emócie sú prítomné aj u klientov s autizmom. To musím tak aj zdôrazniť, že to nie sú ľudia, ktorí by necítili. Že roboti, hej? Nie sú to. V žiadnom prípade to nie sú žiadni naozaj androidi. Ide o to, že tie emócie sú pre nich často len ťažšie pochopiteľné, ako sme sa naozaj rozprávali o tých vágnejších pravidlách v tom emočnom svete, tak je to pre nich komplikovanejšie. Môžem potvrdiť, ja mám kolegu autistu, nebudem menovať konkrétne meno, ale keď ho chcem naštvať alebo mu urobiť zle, a to ja robím veľmi rada, tak ho obímem. A on to neznáša, vždycky začne kričať a schýlovať sa do klbka a potom akože rozdycháva to ešte pol dňa. Oni tiež musia vystúpiť z určitej komfortnej zóny. Je dobre, že im robím zle? Ja to tak aj trošku chcem oceniť, že sa nebojíte a že idete do toho, do tej možno aj výzvy pre toho kolegu, že ho tak objímete, lebo je to presne to, čo klientom s autizmom môže pomôcť vystupovať zo svojej komfortnej zóny. Nakoniec to je niečo, čo pomáha aj bežnej populácie bez diagnózy autizmu. Vystupujme a podporujme klientov, aby vystupovali z tej komfortnej zóny, lebo už aj taká medziľudská komunikácia je vystúpením pre nich z komfortnej zóny. Čiže treba to robiť. To je presne o tom, že postupne si určujeme nejaké kroky, klademe si nejaké výzvy a určujeme si, čo chceme dosiahnuť, akú možno novú zručnosť sa klient chce naučiť. A to býva pre neho výzva. To nie je možné bez vystúpenia z komfortnej zóny. Čo by ste možno odporúčili ľuďom, ktorí poznajú takýchto ľudí, ktorí majú autistické spektrum, či už v rodine alebo známych priateľov? Taká tá otvorenosť, podpora, akceptácia a normalizácia. Aj toho, že vlastne všetci to máme trošku inak. Aj klienti naprieč autistickým spektrom sú mimoriadne rôzni. Ide o jednotlivcov, ktorí sú úžasní vo svojej vlastnej individualite a majú rôzne schopnosti, rôzne názory, rôzne postoje. A preto netreba pristupovať k týmto ľuďom s takoutou škatuľkou, že všetci sú to autisti. Ale skôr naozaj ide o človeka, ktorý má diagnózu autizmu, ale okrem toho má ešte množstvo ďalších vecí, ktoré môžu byť pre mňa zaujímavé. Má ešte množstvo ďalších identít alebo častí identity, ktoré ho tvoria. Dokážu tým pádom v niečom viac vynikať ako v úvodzovkách bežní ľudia? Stáva sa to. Môžeme vravieť o takzvaných savantoch, ale savant to nie je termín len pre klientov s autizmom, to môže byť aj človek mimo tohto diagnostického spektra. Sú to mimoriadne nadané ľudia v niektorej konkrétnej oblasti, napríklad hudobne, alebo v oblasti vedy, alebo možno že v nejakých iných technických veciach, možno s extrémne dobrou pamäťou, tak existujú títo ľudia aj medzi klientmi s autizmom, no ich možno množstvo sa pohybuje medzi 0,5% až 10%. Takže zďaleka nie každý klient s autizmom je savant a neplatí to ani opačne, že každý savant je klient s autizmom. Ale každopádne autizmus nie je nič zlá, veď každý človek je podľa mňa svojím spôsobom diagnóza. Stačí sa pozrieť na ulicu, ako to vníma psychológ. V podstate máme v sebe každý niečo veľmi špecifické a individuálne. Jednoznačne, ja teda už z povahy svojej práce chápem každého človeka ako individualitu a ja som taký veľmi zvedavý, že čo sa v tom človeku nachádza, čo sa v ňom deje, čo prežíva, ako sa má a čo má, čo je pre neho možno dôležité v živote, čo považuje za svoje témy a za svoje priority. A tento taký všeobecný prístup samozrejme uplatňujem aj v práci s klientmi s autizmom a je dobre takto k tomu pristupovať, že ty to máš tak, OK, chápem, máš to možno inak ako ja, ale tak to je vec možno názorovosť nejakej individuálnej odlišnosti. Nutne to nemusí znamenať niečo, nejaké ohrozenie pre mňa, alebo niečo, že by som to ja mal zle, alebo ty by si to mal zle. Naopak, máme to inak a to je v poriadku. Povedal Martin Takáč z platformy K sebe, s ktorým sme sa rozprávali o problematike autizmu. Zostaňte nám verní aj naďalej, už v tejto chvíli si pre vás pripravujeme ďalšie zaujímavé témy.